Každý deň, keď máme dorobenú pauzu a chceme začať s jazdou alebo začať ten deň, tak je potrebné, musíme zadať krajinu výjazdu a to vieme spraviť následovne. Stlačíme OK. Najprv nám dá možnosť, že tlačiť, ale my nechceme tlačiť nič, ani vodiča, ani na vozidlo, nechceme nič vytlačiť, ale tretia možnosť je, že zadať vodič 1, čo sme, stlačíme OK, dá nám možnosť, že krajina výjazdu, že kde chceme začať, deklarujeme miesto, tu nás tlačíme OK, dá nám čas plus miesto, že kde sme, tam zvolíme tú správnu, ten štát, kde sa nachádzame, či to je Slovensko, alebo Rakúsko, alebo takto smerom dole vieme vybrať Belgicko, Bulharsko, hej. Tu nám dalo chybu, ale to nič. Takže tu nás volíme ten štát, ktorý chceme, dajme Rakúsko, stlačíme OK, zadanie uložené a vystúpime z toho menu. Nasledujeme, že stlačíme ten gombík, že von. Ešte raz, opustiť hlavné menu. Áno, máme nahraté krajinu výjazdu.